Tak zdravím vás všetkých, priatelia. Dnes je ten deň, dnes je deň D, kedy vyrážame ako tým neviditeľný po stopách duchov opäť na jednu akciu do Dunajskej Stredy. Ide o súkromný prípad, kde nás oslovila rodina s veľmi, musím povedať, že s veľmi emotívnym príbehom a doslova do písmena strašidelným, pretože ide o rodinu, ktorá podľa ich tvrdení je napadaná nejakou teritoriálnou entitou a veľa ľudí z vás mi už písalo ohľadom súkromných prípadov, že nám dôverujete, sledujete naše epizódy, ako vidíte aj včera na našom YouTube, keď sme dávali premiéru, že vás zaujímajú, ako vyšetrujeme, ako očisťujeme tie priestory, či odvádzame duše na druhú stranu a podobne. Táto rodina trpí niečím zvláštnym, čo nechcem moc konkretizovať, poviem len toľko, že jedná sa o niečo, čo im spôsobuje doma, narúša im proste celkovú harmóniu v dome a tá harmónia je narúšaná niečím, čo sa nachádza v atmosfére a v tej atmosfére sa nachádza energia, ktorá je zlovesného charakteru, zlovesného pôvodu a my sa domnievame, že s najväčšou pravdepodobnosťou ide o niečo démonického z toho dôvodu, že kamera bezpečnostná zaznamenala nejaké rôzne entity, nejaké tiene a zvláštne. Niektoré z nich sú samozrejme racionálnym spôsobom vysvetliteľné, ale niektoré z nich nie. Napríklad tá, kde sa na kamere zjavil zvláštne vyzerajúci objekt podobný ako nejaký humanoid. Doslova do písmena počujete prvýkrát. Aj my sme niečo takéto dostali. Vyzerá to ako ufón, alebo neviem, znie to možno smiešne, ale je to zvláštne. Uvidíte to samozrejme aj potom v epizóde. A nakoľko ide o súkromný prípad, nebudeme odtiaľ dávať livestream, ale bude ďalšia skvelá epizóda, kde budeme riešiť a budeme čeliť niečomu, čo nevieme, čo je, ale poviem toľko, že zhadzuje to predmety, narúša to medziľudské vzťahy, kde sa manželský pár háda medzi sebou, zhoršil sa im zdravotný stav a dokonca matka tých detí, pretože táto rodina žije s 2 deťmi, mi povedala, že mala myšlienky, ktoré niečo navádzalo ubližiť svojim deťom. A toto už nie je v poriadku. Tí, ktorí nás poznáte a ktorí nás sledujete, viete, že keď niečo niekde, keď sa nejaká negatívna energia niekde nachádza a chce to spôsobiť zlo, tak dokáže to robiť zlo rôznymi spôsobmi. A tieto spôsoby sú niekoľko z nich, ktoré robia neplechu v našich súkromných príbytkoch a obydliach, kde žijeme. A my sme tí, ktorí ideme tým ľuďom pomôcť. Takže touto cestou chcem, aby ste aj vy teda dnes vedeli, že aby ste boli s nami, ja sa vám určite aj prihlásim naživo, ale z vyšetrovania priamo nie, pretože uvidíte to až v epizóde. No a ide o niečo silné. Takže priatelia, buďte s nami dneska, sledujte nás a pridajte sa na odber nášho YouTube kanálu, pretože tam budú všetky naše videá. A tento prípad tam bude tiež. Takže neviditeľní po stopách duchov idú dnes čeliť a riešiť záhadu ducha v Dunajskej Strede. Takže sledujte nás. Ďakujem vám za zdieľanie, lajkovanie tohto videa. Pozdieľajte to, prosím vás. A ja verím tomu, že sa nám podarí vyriešiť tento problém. Nemám viac zatiaľ čo dodať. Chcem len, aby ste vedeli, že dneska nás čaká skvelá akcia a budeme robiť očistné rituály. Pretože musíme to zlo odtiaľ dostať preč. A to zlo samé od seba neodíde. Odíde, keď tam prídeme my. Dúfame, urobíme všetko preto. Minimálne ho nejakým spôsobom eliminujeme a keď sa znovu preukáže, tak prídeme znovu, alebo
ale budeme konať ďalej, pretože nie jedným rituálom dokážete zlo a negativitu odstrániť. Niekedy sa tieto rituály, tieto procesy musia opakovať. Takže tí, ktorí z vás viete, o čom hovorím, buďte prosím s nami, lajkujte a robíme to pre vás. Nezabudnite na to. A rok 2025 bude plný takýchto epizód. Takže ďakujem, že ste s nami. Zatiaľ pekný deň.